O vozidle Volkswagen ID.5 od Autocentrum Bystriansky sme si povedali už veľa. Teraz si povedzme niečo o tých ľuďoch, ktorí komentujú elektromobilitu. Elektromobilitu komentujú najviac ľudia, ktorým keď rozkliknete profil, tak tam nájdete staré fotky o starej Octavii, prípadne nejakého iného starého auta. Predstavte si, že elektroautá komentujú najviac tí, ktorí elektromobil videli tak na najvýš na fotke. Elektromobilite sa vysmievajú najviac tí ľudia, ktorí v internetových fórach hľadajú odpovede na to, akým spôsobom vybrakujú DP filter zo svojho auta. Úplne osobitnou kategóriou v prípade fantómovej expertízy sú kamionisti. Avšak, keď si niekto len raz vyskúša elektromobil, jeho reakcie sú takéto. Čo hovoríš teda na to? Spokojný som. Nečakal som toto. Je to komfortné. Tiché. Prešiel by si ešte z elektroauta na spaľovák? Jo, iba s väčšou baterkou, keď by elektromobil, ale spalovák. Ak si nikdy nesedel v elektroaute a nikdy si ho nemal, ver mi, že nevieš, o čom je elektromobilita a o čom je elektroauto. Toto je môj obľúbený Volkswagen ID.5 od Autocentrum Bystriansky, ktorý už veľmi dobre poznáte z mojich videí. A dnes ho nebudem skúšať ja, ale vy.